Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 11 napoved, žiadne ovplyvnenie. Úlohy zdarma 30. Tým sa môžem aspoň orientovať. Skúsim to takto a ešte raz. O Švédsku nie je. Stavanger, to by som dal do Norska. Štyrikrát toľko bodov, to musím. Zdenek Svierák a Ladislav Smoliak. Dobre, 20. No, na toto som ešte neprišiel. Prvé dva riadky idú 13, 13, 8, 8. Ale čo potom? Dáme si nápovedu. Trojka. 3 plus 5 je 8. 6, 9, 4. Prečo trojka? Nokia Fínsko A E I O U 5 Toto tu už mi bolo také násobenie 36 Násobenie by to nešlo 6 krát 5 je 30, 6 krát 1 je 6 Myslím, že je tam násobenie 14,36. Dokopy 36. 14,36. 50. Ani toto neviem, čo by to mohlo byť. Vymeniť otázku. Oštep. Pungnir. A plus 1 sú 3. A plus 1 sú 3. To je trojka C-čko. Vedzi. Arbník. Dve pongule. Párne číslo nie je 15. Ludovít 14. francúzsky kráľ. Tak. 8 x 2 je 16. 9 x 3 je 27. Ide li ťaž čítať. 9 plus 8 je 17. Atletika. Spasiteľ je pes. Chelsea. 24 krát 6, nejako 1440. 23, 12, 132. Odčítať, to je 11. A vynásobiť to menšie. Odčítať, to je 9. A 89 krát 9.
81, 8 nám zostalo, 801. Maria Terezia, český trón. Na Moravě nie je Praha. Najväčší európsky Rotterdam. Čarodienice Monika Absolanová. Keď to dám dokopy a otočím. Takže dokopy to bude štvorec a táto uloprička, čiže trojka. V klobuku. OK. Tri oriešky pre popolušku. 9 a 9 je 18 a 3 je 21, 2 nám zostali. 9 a 2 je 11. A buď to môžu byť dve štvorky. V tom prípade by zostala jedna. To nemôžu byť dve štvorky. 9 a 9 je 8, 2 je 21, 2 nám zostali. 9 a 2 je 11. To bude to do 29, 18, to je 9. Česka. Je to delené, 66, 1, 6, 11. Tak, ukončíme to kvôli internetu. Ešte chvíľu ideme ďalej. Sredné číslo bude priemer 3, 4, potrebujeme ešte 8 do 12. Pamäťová karta nie 5 MB. Kríza s internetom zažehnaná na chvíľu. Beh na lyžiach. Gregor.